Mnohí manažéri hovoria, je to ťažké, každá generácia chce niečo iné. Áno, a presne preto je to výhoda. Predstav si tým, kde baby boomers prinášajú skúsenosti a stabilitu. Generácia X prináša systém a pragmatizmus. Generácia Y prináša energiu a zmysel. Generácia Z prináša inovácia a rýchlosť. To nie je žiadny chaos, to je obrovská sila a konkurenčná výhoda. To je vyššia stabilita, vyšší výkon a vyššia lojalita. A len vtedy, ak vieš správne nastaviť komunikáciu, ak vieš upraviť leadership, ak vieš prispôsobiť sales. Budúcnosť nepatrí jednej generácii, patrí tým, ktorí rozumejú všetkým. Patrí tým, ktorí vedia prepájať generácie. Na seminári Next Generation Code ti ukážem, ako budovať kultúru, kde si generácie rozumejú, ako predávať naprieč generáciami, ako znížiť fluktuáciu, ako zvýšiť dôveru aj výkon. Generácie nezmiznú, ale konflikty môžu, ak máš systém. Ak chceš byť ten, kto prepája, nie ten, kto hasí konflikty, vidíme sa na Next Generation Code.